Je 17. október, čas na krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V paláci Srbska v Belehrade dnes prebiehalo podnikateľské fórum Srbsko-Japonsko. Išlo o stretnutie s Japonskou organizáciou pre zahraničný obchod JETRO, kde sa zúčastnilo vyše 100 japonských spoločností, ktorí priamo preskúmali investičné príležitosti v našej krajine. Ako vyhlásil prezident Srbska Aleksandar Vučić, ide o najväčšiu japonskú podnikateľskú delegáciu, aká navštívila našu krajinu, a môžeme sa pochváliť, že Srbsko konečne získalo investičný úverový rating od agentúry Standard & Poor's. Do konca roka dostaneme aj kreditný rating od spoločnosti Fitch a Moody's. Vučić dodal, že letecká spoločnosť Air Serbia v najbližších 6 mesiacoch pustí do prevádzky priamu leteckú linku z Belehradu do Tokia a že Srbsko má za posledných 12 rokov stabilný kurz dinára. A čo sa týka projektov, plánov a subvencií japonských spoločností, môže sa Srbsko porovnať s najlepšími krajinami nielen v Európe, ale aj širšie. Bezpečnostno-informačná služba dnes oslavuje 22 rokov aktívnej činnosti a pri tej príležitosti prezident Vučić položil veniec na spomienkový múr s menami obetí príslušníkov Bezpečnostno-informačnej agentúry. Ako povedal v príhovore, nikdy nebol väčší tlak rôznych zahraničných služieb, ktoré chcú odkloniť Srbsko zo správnej cesty, a vysvetlil, že príslušníci rôznych západných aj východných služieb sú tlačení k tomu, aby dosiahli výsledky, ktoré od nich očakávajú ich nadriadení, pričom si myslia, že oni vedia, ktorá cesta je pre Srbsko tá správna. Prezident cíti veľký tlak, no ako dodal, pre neho je prioritou samostatnosť Srbska, slobodná politika a dosiahnutie progresu. A do tretice ešte prezident Vučić, ten sa zúčastnil dnes aj v Arandelovci na slávnostnom otváraní novej fabriky výrobkov v umelohmotných fľašiach a plechovkách spoločnosti Kňaz Miloš. Hodnota investície je 28,5 milióna eur, výroba sa rozprestiera na rozlohe 6310 m2 a otvorených bude 100 nových pracovných miest. Spoločnosť Kňaz Miloš patrí medzi najväčších výrobcov minerálnej vody, nealkoholických a energetických nápojov v Srbsku. Sídlo spoločnosti je v Arandelovci, kde sa pred viac ako 200 rokmi začali dejiny využívania vody z prameňa v Bukovičkej bani. Začiatok používania vody z prameňa súvisí s rokom 1811, keď prameň navštívil Dositej Obradovič a použil vodu na liečebné účely, a odvtedy sa začala tradícia nalievania minerálnej vody do džbánov a sudov. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili 31-ročného LG kvôli podozreniu, že sa dopustil 2 trestných činov: nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a neoprávneného vykonávania podnikateľskej činnosti. Pri prehliadke jeho bytu polícia našla pištoľ a rám s 5 nábojmi. Tiež je podozrivý, že v neprihlásenom autoservise neoprávnene opravoval autá a uskladňoval motorový olej, používal aj plynové zariadenia na plnenie klímy v autách, a to bez zodpovedajúceho certifikátu. Na základe príkazu základného štátneho zastupiteľstva v Starej Pazove bol podozrivý zadržaný na 48 hodín a čaká ho ďalší proces. Zajtra v čase od 14. do 16. hodiny sa bude vykonávať likvidácia nevybuchnutej munície nájdenej na časti okruhu vojenského letiska plukovník pilot Milenko Pavlovič. Likvidácia sa urobí formou detonácie v priestoroch vojenského letiska. Je prísne zakázané zbierať a dotýkať sa nevybuchnutých častí, pretože je to životu nebezpečné. Ak niekto nájde zvyšky a nevybuchnuté časti, je povinný o tom okamžite informovať najbližší policajný útvar alebo veliteľstvo 204. brigády. Vojsko Srbska nenesie žiadnu zodpovednosť za prípadné zranenia, ktoré môžu vzniknúť chytaním nevybuchnutých častí. Svetový deň potravín zaznamenali aj žiaci kuchárskeho, cukrárskeho a hotelierskeho odboru na ekonomicko-obchodnej škole v Starej Pazove. Mali verejnú hodinu, na ktorú pozvali ostatných žiakov, profesorov a predstaviteľov lokálnej samosprávy a pozvali ich na degustáciu jedál, ktoré predtým sami pripravili. Nechýbala aj prezentácia jedla a prítomní sa dozvedeli viac o pôvode potravín, príprave a spôsobe uskladnenia.
Spomenuté tu boli aj dva protipóly. Na jednej strane nadmerné plytvanie potravinami a na strane druhej hlad a chudoba. Žiaci pripravili sladké aj slané pochúčky a snažili sa čo najlepšie odprezentovať svoje skúsenosti a zručnosti, pričom si pripomenuli, že právo na jedlo má každý jeden človek a treba pomôcť tým, ktorí sú z nejakých dôvodov hladní či podvýživení. Oznámenie z podniku Vodovod a kanalizácie zajtra 18. októbra v čase od 9. do 12. hodiny. Kvôli prácam na vodovodnej sieti bez vody ostanú užívatelia v ulici Cyrila a Metoda od čísla 1 po 71 ľavá strana ulice. Všetky bližšie informácie získajú občania na čísle 022 310 680. Ešte oznámenie z podniku Elektrodistribúcia zajtra 18. októbra v čase od 9. do 13. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia v Starej Pazove a týka sa to ulíc z Majovina od čísla 1 a 2 po ulicu Branka Radičeviča, Partizánska od čísla 1 a 2 po číslo 8 a 17, Branka Radičeviča od čísla 132 a 123 do konca ulice Desanke Maximovič, Michaila Pupina, Drinská, Goranská, Drvarská, Žarka Zreňanina od čísla 41-42 do konca ulice Zanatlíska, Podunavský partizánsky odred od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Branka Radičeviča, doktora Georga Michajloviča od čísla 1 a 2 po ulicu Jana Sikore, Poľská Grmečka Svetosavská od 25 a 34 do konca ulice Vuka Karadžiča od čísla 1 do konca ulice Nepárna strana a ešte Vuka Karadžiča Párna strana od čísla 2 po číslo 90. Ďalej ešte Radnička ulica. V čase od 12.30 do 13.30 nebude elektrický prúd v Novej Pazove v ulici Ďure Ďakoviča okolo čísla 62. Práve dnes, v tomto čase, od obeda do polnoci, sa v Starej Pazove koná humanitárna akcia, na ktorej sa zbierajú finančné prostriedky na liečenie Petra Príleva z Golubiniec, ktorý trpí cerebrálnou paralýzou a epilepsiou. Program začal teraz o 13. hodine na Svetosávskej ulici v Exit Bare, ktorý je aj organizátorom spolu s agentúrou Gala Moment, a od 19. hodiny je na programe živý koncert s vyše 20 účinkujúcimi. Ako pre RTV Stará Pazova povedal jeden z organizátorov George Prodanovič, celá vyzbieraná suma z predaja nápojov od 13. do polnoci plus dobrovoľné príspevky budú presmerované na účet malého Petra. Pomôcť môžete aj zaslaním SMS-ky s obsahom 1007 na číslo 3030. Tradičné 39. pokrajinské športové hry paraplegikov a kvadraplegikov sa konali v Starej Pazove vďaka organizácii Zväzu paraplegikov Vojvodiny. Počas dvoch dní kamarátenia a športovania v dome futbalu sa tu stretlo 75 účastníkov. Okrem Starej Pazovy boli aj z ďalších miest Zreňanin, Nový Sad, Ruma, Opovo, Šimanovce, Pančevo, Titela, Sombor. Podporu im prišli vyjadriť aj paraolimpionici reprezentácie Srbska. Pri slávnostnom otváraní po odznení hymny sa prítomným prihovorili predstaviteľka ministerstva práce Maria Palibrková a predstaviteľka pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku Daniela Kostičová, ktoré poďakovali športovcom za ich vôľu a motiváciu prísť na toto stretnutie a zaželali im veľa šťastia a úspechov. Predseda Združenia paraplegikov Fruška Hora Sriem Goran Rajkovič a predseda Zväzu paraplegikov Vojvodiny Stevan Lukovňak poďakovali všetkým, ktorí sa postarali o realizáciu tohto podujatia, a to sú Šachový klub Staré Bánovce, Strelecký klub Mladosť India, Stolnotenisový klub zo Starej Pazovy, Združenie rybolovcov Liňak Nová Pazova a Futbalový zväz Srbska Dom futbalu, lebo sa posnažili, aby súťažiacim a organizátorom nič nechýbalo. Tí najúspešnejší na záver získali poháre a medaily a potom nasledovala spoločná večera a bohatý zábavný program. V treťom kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky jednoty Stará Pazova privítajú klub z UBU. Pôjde o napínavý zápas, ktorý je na programe zajtra o 19. hodine a konať sa bude v športovej hale Jednota. Rovnako zajtra volejbalisti muži z klubu Jednota Stará Pazova cestujú do Nového Sadu, kde sa stretnú so súpermi z družstva Vojvodina.
Selektor hádzanáriek Srbska Uroš Bregar zverejnil zoznam 24 hráčok, ktoré sa stanú súčasťou prípravného štátneho tímu pred majstrovstvami Európy, ktoré sa budú hrať v Rakúsku, Maďarsku a Švajčiarsku v termíne od 28. novembra do 15. decembra. Okrem iných sa na zozname nachádza aj hádzanárka z klubu Mladosť Nová Pazova Nikolina Vidičová. Okrem talentu a výborných fyzických predispozícií si zaslúžila toto členstvo aj vďaka účasti v Superlíge Srbska. Na tréningoch preukazuje výnimočnú zasvetenosť, bojovnosť a zodpovednosť. Prípravy v Starej Pazove budú trvať od 20. do 26. októbra. Na zozname sa nachádza aj brankárka Jovana Rističová, ktorá v sezóne 2012-13 hrala za Novopazovský klub. V piatok polooblačno, mierna prevaha slnka nad oblakmi, bude sucho a príjemne teplo od 8 po 17 stupňov. Mierny vietor zafúka z východu. Počas ďalších dní podobné počasie polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 16 stupňov. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes oslavujú meniny páni s menom Božej a Ignác, zajtra Lukáš. Štvrtkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.